100%. Ty ceny budou jako jebičky. Hello. To budou úplně hello, hello. Hello. Hey. How are you? Jedině, kdo jsem na Bčku, já jsem na Ačku asi. Nice. Yep. I go midul. Ok. Tak sám na Ačku, no dobře. Trábe. Trábe! Jdem a góry. Ukryješ, začku. Jdi pod barak. Ok, pozdravím rampu. Good job. Nic. Thank you. Jsou tam, jsou tady. Takže nic. Dva. Skáču. Jeden dead. Jedan bomba, pojď. Pěkně. Netrafil jsem ho, svízo. Krása! Od baraku? Moravaj, ďakujem ti. Sám žiť, pejde. Zabij ho. Dieroval som ho. Hej, trefil som. Dostal hity. Pekne, kalani. Tohoto černocha som zastrelil vo vzduchu. Wow! Ja som dneska vyhral off-stream vlastne celý skvěl. Zabano, vyjeban čo. Píče, som nekúpil molotov. A jak bude už sem position? Hoď prvý, ja hodím druhý. Nemám moly. Where are from? Ho tam moly, aké dory je, hoď deep hatch. Pakistan. Nice. Smokný barak. Na blízko. Ok, ja tam idem deep. Žeko neřek, odkiaľ ťa. Ušol Lander. Proste on ti odpovedal otáčku. Drží niekto kon, chalani? Top mid. Dvaja top mid. Tu top mid. Zaplačnú. Zaplačnú med. Barak čistý. Idem do konu, idem do konu. Flažím top mid. Flažím top mid. Ja mám málo svizov, ty buď nám ide. Top mid. Flažím ho znovu, fajn. Flažím ho teraz znovu. Jeden barak. Chodí Bčko. Fuck. Aru na med. Aru do okna. Poď. Môže byť konektor? Koľko ja sa zrovna pozriem, nem? Nemôže byť konektor. Sam a, sam a. Už sláčku, môžu tam ísť. I think. Prezentuje. Skolaj sa, neprezentuje, neprezentuje. Tak to je magor. Prednávaš ale píču, timing chat, timing. Minus 6 ročný nadáva 5 ročnému. Ticho. Bolo kurva. Už se dívali kokoti. Dáme si kolíčku čer jednu rýchlu. Koná no. Dáme si jedno kolátko. Za prvé. Takže Ačko teče. Čo? Nemal som kozadka. Nič, nič. Že Ačko teče? Neviem, že pohľa sám do piče. Vaj si skapali si piče. Koňa. No na Vajsa krič, ja som neskapal na Ačku. A prečo ste prosím, keď máme 2000? Vy si mali menej? No som mal 1600. Á, do piče. Som kúpil. Under one. B. Kokot pušou B. Dar pushing B. Musím zabiť. On dostávať prorede. On tu čaká ešte žet? Under, under. Pozor. Nie naschval, ale rozkrieš, naschval, hopci, nie som fake žiadny. Jeden. Končer. Restrolí. Ticho, ty kouře, neviem, kde sú do piče. Boli na Bčku? Na, ne, sú na Bčku, bol na site jeden, bol. Ja mohu ísť, ten spawn, ty spawn, city spawn. Vy ste vyjebanci, vyjebani, prosím, jungler ma to zabije, ty kokot. Ja mám teda to Ačko vyjebane. Ty kokot, ten Likon, čo? Čo má za cross? Čiže možno tento cross je ten správny. One under. Low, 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 last, low. Máš ho. Máš, tíšo, počúvaj ma, tak to je. Low. Koľko si mu najebal? Koľko mohol mať HP? Ne, 80 som mu dal a nezabil som ho predtým. Mal assist. Deepak. Môžu nám zúbiť nejho kroši? 40 asi iba. Chceš si stropnúť? Však máte asi. No, no, no. Mám to skúsiť? Môžu taký maličký? Nie, tento je dobrý. Ja mám raz väčší, trošku väčší gap. Hodím ja. Hoď, hoď, hoď. Nejaký barák. Under, under. One under. One guy, one HP. Mid, one.
One fucking HP. How many? Druhý mám dvoj zvander. Jeden je Bčkoj barák. Že bych válcil. Na tom jde není ten z jedno, nice. Minus. Jeden byl vandry. Druhý mám dvoj. Jeden ti jde do bráku, další ti jde do bráku, přijde. Jsi to AKčko, no, ten kokot. Jeden to smoknout. Či? Macha na to Ares, hej, ten palac, já jsem prošel rámu dění. Top mid něčo je, či ne? Nie, asi. Miro to kukal za šortu. Mám bobu. Je bomba top mid? Jo. Jeden top mid, čer. Stolička. Já hybím. OK, Lander a obu house. Majú pištovky iba. Kušnic vizu. Dream Under, nemôžem ísť z top midu, hej? Z tej spawnu. On mohol byť v Ačkom paláci. Ale môže byť v Andri. Idem na spawn späť. Nebol v okne? Bol v okne, neviem to, co. Nice. Keď pošlem 500 subs, necháš si vlastne dlhá svojom poberať domy? Nie? No. OK. Hero, hoď mu. Alebo vlastne nemôže. Here's. Thank you, brother. Dnes vám ďakujem ti. Skáza radených 50 cm, ďakujem ti veľmi pekne. Kemira, Bobo. Napoluješ to? Jop. Je tam, ešte hoď jeden. Hodím jeden, deep. Tu tam, jeden. Aha, Ešte jeden, má pištol, minus 30. Andro. Barako, Ačko. One under, Barako, one Bčkovi. Jeden one Palace, Palace A. One A, Palace, one B house. Aha, ty nekúkaš Bčko. No ja som šiel na meč, jo. I think they will go B. Hej, na te spawn jeden. Ja som retardovaný, bombu. Ale vyšlo to. Mám bombu. Last je Bčkovi barak. Bčkovi. Nie na to spal. Bej, tu už třeba na shortu. Nemôže. Či? Môže. Už by nemal. Máš. Kemira, Bobo. 4-1, bome. Už zabila Vajsa, kto má Vajsa, nie. Už by si neotvíril tú kolu, nejaké to možné Charles Beckendorf. Smiley face, práve 43, tak to bolo mi pekné staré zíkes. Dík. Ej, poďme na Mildenberger, chlapci, jednu, dve hry CSK, ideme na to. Zapálim to. Pál, Vice. Říkám ti, že teď hraš o Bčko, no. Připrav si jenom Ehčko. Mám. Jeden tam je. Smokuje to asi? Došlo to? Na to mi jde? Flashy mám dobit. Jeden je v topečkom baráku. One B ups. Môže prejsť konektor? Môže prejsť do konektoru jeden. Vandry. Tu mid. Tu mid z toho. Idem kino. OK, call. Straško na by neprešiel náčko, mi zara. Na onom je na lavičke, nemôžem kúkať konektor. Kúšovaj. Šor je vľavo. To byť vľavo. Minus 56. Na top medu, jo. Mal výpo, alebo scoutu, neviem, jo. Tak až tam na Bčkovým baráku. Dobre, tak to bude, dobre. Bež Ačko, ty, ja nemôžem stiahnuť. Fak? Mám ísť tam. Pušni barák Bčkovi a pôjdeš mu dozad. Ne, pôjdeš, ak nevie, kde je. Choď, Svizo. Choď na Ačko niekam. Videl je pakárnu? Co je pakárna? Ačko, retakneme zo shortu a zóna jeho skýčny, keď tak. 40. Asi B. Jebám ten mid už. Pozri si ho, ne? Barak Bčko. Myslím, že mal výpl, takže bude asi saveovať možno. A nebo no. 16 vteřin. Zdarec, skočko, čo Bčko. Na Bčko je v sajte. Netrafil som ho. Plentuje na short. 40. Plentuje si to na short. Tam, že?
Že jo? My že jen zierovala a nevidel, že si? Možno je, že? Neviem, neviem. Keď náš by sa nezotačoval pre tebou. Prečo by si strieľal v 1v1, keby ho nevidíš? Ja neviem, čo, ale chápeš, on keby strieľal mu do marketu, tak si vyhodil. To už není lolko, že hráš proti ono. Ale chápeš, že si to vybehol a on sa mu točil chrbatom, prečo by to spravil? Eš. Po mňa nevidel ten kokot. Čo týpkovi, keď už čo. Thanks. Som za rank? LM bro, LM bro. Ja asi nemám mouk, takže hač. Ani, ani, ja hodím smouk. Smouk nie. Tady smouknem potom. Flešu Ačko. Hačom Molly. Nikto tam není, keď hovorí, že... Môžeš hore na barak asi. OK, ja som... Smojku Ačko. Bežím. A to sa... To smouky niž tak barak. Zostaň na šor. Potrebujem pomoc, pomoj. Pekne, barak jeden. Barak. Flashu, side. Flashu side ešte jedno. Last barak, last barak. Je tam smoke. Pozri, že tam nemáte bombu niekde. Barak, pekne, milo. MVP, MVP, green. Bram, bram, pit, pit, samozrejme. Ja bol žiadu, stále dám, stále. That's a hard one. Má niekto drop? Hej. Ty zhodíš mi? Tak ja som mu kokotovi kúpil M-ku a dal som mu kúpil si ho FAMAS, dobre? Čačiem. Matika. Zapalím, zapalím. Yeah. B. Bež vás, ja počkám na tom, keby náhodou. Nemajú tam bombu, ešte pekne nedopoješ. Mám čisto. Ešte jeden. Bomba. Ešte jeden tam bol, niekde v tom smoku. Vás. Tam bol, možno si ho zabil. Ten S. Ja mám Tomit. To je Tomit, sorry. Bomba je Bčko, takže... Uuu, to mi dal. Pri stoličke bol hore. Must share. Až mu ide dozad už. Ešte si môžete byť pri bombe. Vyznam do Tomit. Nice. Na šarte máš zbraň, AK-čko. Brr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 
Raya, 3x3 za vjakom ljudi, Dave, 61, Adiges. Kemira, Bobo. Gerappa. Máš za prvká, bude chájem, bude. Voláme CS-ko, maximálne nám ešte jedno a ideme na to. Je, je. Zase bandry, pozor, short už môžu byť. Či v konektore, kon. Ja flashem, ice. Chodu sa jdu. Jeden náš to zase pušnul. A jdu na Ačko teda. Je v kone. Kon. On je hovo. Do okna? Mrtvý kone. Môže tam byť ďalší. Ještě jeden tam bol. Kukur vyjebany. Jungle nic. Jeden pit. Mám pit. Můžu flashnout? Flashu. Timing. Mohli z Tommy. Tommy nejsou. Můjte za rám. Jeden je afoko. Pítě. Bomba afoko. Pít. Bomba. Death spawn. Pěkně. Aha. Svetom sme páni, dobre to držíme tí koko tento kratší. Nech to vychádza, chyba fix. Som si nebral to vypo, ja som kokot. NIE! Orange. Som kúpil pičovinu. Orange. What, bro? Ankara. Oh. Ja. Globálne, spasím, pred pár dňami som bol šerif. Takže, kto vie. Privet. Ale mám teraz veľa tri výhry po sebe, ale nemám. Pomaly, nemám. Zabis.
Rampa do piče. Into, no. What ramp? Slyším to mít. Jo, tam není. Ten rávkoval test mal minulé kolo, skús pozrieť. Som bol v Windowse. Žiješ ešte? Pečko asi. Pečko stepy, myslím, alebo under. Som vo Windowse, 50 ma. Tak dlho. It's B. 50 minus 1 auto. Nepovedli si, že na Bčku? No jeden je B. No, dobre. To není, ako B. Ešte zabijem? Tak vám na Bčku musí či vidne. Mňa za... jeden bol Bčku, iba rok. Ah. To im je. Pocit, že je tvoj. Že kolo neplete bombu. It's B, bro. Dobro, cez kičnu. Jo. No, bol AFK je jeden, takže to máš jedno vejezdo. Ten je mŕtvý, ten je mŕtvý, ja som zabil. Ja to preto máš 9 kg, ty raz som zabil, ty blázen. Zepo, čau! Píte, možno? Bože, to je... Zrovna tam musí vykydať v skoku, že? Kokotek. Kokotenk. No ale ja to Ačko je strašné. Rejko Rajtenk, do piče. Rejko Ranten. Pička donátor. Chcelo by to nejakou zbraničku, volové. Škoda, že nemáme na Ačku hráčov dobrých. Aha. Keby sa to nepovie, že XB, tak tí kokoda si by nedali to koloči. Vieš o tom, že boli dva, ja vás zabil dvoch jeden. XB, alebo dva boli na Ačku. To je ako zaujímavé. Jeden, ja som povedal jeden. Jeden palac. No ty koko, to co mi dal. Stojí nome ve vohni. Ukáž mi, alebo ne? Smokuj ja. Dva. Dobre, bro. Be clear. Tres. Team Space, ja som rampa. Koľko môže ma... Jeden hit. Ačko teče. Ačko teče, pome. Strašný potok, Ačko. Potok. Kokot. Leo. Jeden konektor. Netrafil som ho. One con. Save it. Som mal zabiť viacerých, hry malých flash, ja som ich nezabil, dupiče sme jebli. No nič, vyzerá to tak, že pôjdeme so Swissom na Ačko a vy pôjdete na B. Check if it's still AFK, one on T-spawn. Zajtra máš skúšku na výške. Na výške s Mekim I, držím v palce. Pome switch, teda. Guys, go Rase, go Rase. Počkej, forcujeme, když máme po. Brne je tram, go. Aspoň vestu a pištol dajte, alebo niečo. Pištol. Už mám 20 metr. Tak ako, ja do domera. Ležej. Rampa čistá. Máte vipo, vipo. One, low. Máš tu vipo, zbral si ho? Mám, no. Just one big, he's going back. No, top mid vlavo. Bčko, moly. Just 30 dostal na Bčko. Ale do piče, no. Do Ačko asi. Smoga. A, smoky vám. Kde? Ja som jeblý, ty koko. Jasný, jo. To je moje kokot. Majstra. Butterfly, mám ho, zatečka, zatečka. Nic. Po scoutu na CT svízu. No tak nič. Že co? Nič, že scoutu na CT si mohol ísť.
Poď som do to Ačko. Choďte na to B. Ja nejdem na B, nebudem do... Choď na to Bčko. Slabý som. Slabý som? Čo dali dva koláce za Ačko, ty jeblín, kto na 100 raz mali... Eko ty jebko jeblín, čo tu vyprávaš? Laskon incident V2. Až budeš trezvý. Dali molotov jaký? Oni sú jeblí. Drží barák, ej? Top mid. Top mid. A mid môžu ísť kon. Na století sa. Prečo si tam vylezol? Na století sa s VPN. Ja neviem, nebolo povedané, že to držíš, tak oni asi to nepíkne, kokot. Konektor. It's A, I think. Konektor. Fucking 52! Tragedy of the maximum scale. Čau, cool, asu, čau. Go Raz, guys, Samur, all together. Yeah, but type it, maybe. Or ramp, I don't know. Mid, I don't know. Ideme na ramp, go s brokovnicou alebo barak, jedno z toho. Blit. Ok, let's go ramp. Tam jdu no. Ten mag. Nevidím. Nevidím ani, stack, ani stack, hovno. Vipo tam je. Na ramp jeden. One ramp. One mid. Kon, kon. Konektor jeden. One gone. Two bars. That's new shadow. Bomb has been planted. Vychodte, on se v ne vypo. Sa ti tu. Dobre. Log, aj skončilo 3 sede sme mali? No jasný. Short. Short. Čo píte po mne, čo je kurva? Čo by delal kurva? Do. Tak ten kokot. Kuchyne. Nebolo to 8-2 ináč? Čo sa udialo, chlapci? Čo je, čo je, čo je? 8-1 to bolo. Alebo 8-1 dokonca. Incidentík. Incidentíček. Ačko teče, no. Aha. Už tu je Miro s nami. Čo? Ale tedy dal ani kill? Zajímavé. Možno ako... Dal veľa. Dal? Smokujem barák. Smok! Niečo barák. Barák. Prvý. Ramp. Čak, živé Vice. To dvaja rampa. Jak ma môže zabiť, keď je jeden na schodoch a druhý v side? Ja je jak ma môže zabiť z rampy? To je za... Jak sa to dá? Za lidi tohle. Jdem test bomb. Kde? 100 pal. Skúčil zhorať, kukot? Tom kokot! Vajs, to bolo čo, prosím ťa? Netuším, absolútne. Vajs! To čo kurva malo znamenať? Čo? Fucking is shot.
Z 8187, pome. Nemá nervy. Já jim se Miška vybíjí. We go fake A, slow. Make some noise on A. Yeah, we'll go B. Okay, okay sir. Kočka, díle zběhá po klávesnici. The best, but... Odpojila. No si ty. Jsem na midu a nic není. To běžte to Bčko. Nebolo ten plán ísť Bčko. One side, one city. Plant one con. Poď Ačko hneď, teda Bčko, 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 go. Plant, plant default. Barák vzadu. Side, best side už. Jino barák asi. Kukni. Tu to jde, tu kýza. Ten burt je dobrý. Dávim ma to s ním hrať. Sajte, sajte. Sajte. A Benji, aj Benji. Pekne, zvýzu, krása, pome. Backside. Auto. Auto. Pomoc, pomoc, pomoc. Na čo, bůj, zkúšam. 94 jsem mu dal. Chodí do píče. Jsem teda strafil štyroch, ty kokot. 29-2 s burstou. Máme to. Nádhera. Krása. Pol sekunda. Nádherně jsem to zahral. Dobře si to dal. Mě dal drive-by. Nechápu, jak mě nemohli zabít za... Kontakt, be again. Střílili, ale... Ten? Kontakt! Yeah, Gobi, I'm gonna make now some A. We need the bomba on B. Blue. To je zajímavé. Ja, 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 ja. One pushing mid. Ticho. One pushing ramp. Go, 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 go! BT spawn, watch out. Mě tady prodáte. Letím default. City. To jsou ale blbci. Mandryško vyhals. Ha? Be up scout. Why did you try to kill me? Mali nějaký nagruž nemali. Mali dealer, že? Já si říkám asi SMGčko. Dvaja nemali. Čo som ja stretol, nemali ani pištol, ani vestu. Ja by som vysmokol Alačku, keby chcete. Smokujem jungle, svízo. Vieš ma, som chcete? Jeden hrava side, vždy. Jeden hrava side. Ja môžu schody. Akorát. Dobre. Povedz, kedy chceš. 35. Maybe under, I don't know. Welcome. Tolik, under one. Default. Nice. Skoro nevidím. Mrtvý. Short. Short. Nevidím. Sajte. Firebox, firebox. Low HP. Nice. Konektor. Last. Konektor. Ne, ešte jeden, pozor. I think shit. Side. Minus 50. Defuzuje, naplno. Ne, defuzuješ, teraz už. Jakoby nic. Když jsem mal defuz, tak to ani nepustím. Nestíháš. Můžeš dropnout. Can you drop one diggy, please? Blue? Thank you, buddy. Yeah! Boom, boom, be doom, pow. Are you all as excited as I am to see how this pans out? Because I am very excited. I'm throwing smoke. Ah, did I... Don't show me. Side. Dajte sa mu poču. Musím plantuť? Možno aj smoku, pozor. Můžu jít z rampy už, či? Je tu! Páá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 á
Je tu! Já jsem ho neviděl. Jsem ho počul a... Já nechápu, ale kde byl? No to já jsem skákal na ten, před ten, přes ten Dark a neviděl jsem ho tam. On, on byl po tebou, ty jsi ho neviděl. Musel tam být. Já nevím, jsem... Nevím. I think okay. Let's go B. Yeah. Make noise on there, someone. Make some noise. Yeah, yeah, yeah. Ale pohodě. Psíci a tak. Fitko. Nějaké jedlo. Klasik. Přišli mi tě nové one etikety. Na vitaminus. Vypo dole v konektore. Štípka. Konektor výpoje, to je všechno. Já strašně málo zelený. Go, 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 maybe car. Musí jít malo HP, Vice, běž. Smoke něčo. Pěkně. Want take for house? Můžu být tam, kuchyni. Tam short. Teoreticky, kuchyň. Není last to vypo? Ne, to jsem zabil teď. House. Aha, palází 50 hábek. Zapte to, já beru vypo. Tak moment. To nedá, nemáš moment. Luka, you go? Nestíhá. Stíhá. Skočil. Sides. Máš molly. Pojď do píče. Jak málo, když jsem mu dal 50. Molly. A jeden život teda tím pádem. Ne, já jsem mu dal 50. Kolik jsi mu dal? Já jsem mu dal 48. 52. Já 48. Hej, má tu mě někdo vyštraný, já jsem 50 FMG. Blok ani drop. Chtěl jít to, no. Včera plali jsme nic moc, nedal jsem širok pápa. Však ale ty, koliko chápeš, že to bylo strašné. Já pokudal tam fakt, že... Ako já tam slabučky v tom, já vím, ale... Chápeš, aby ta hra záležela na mne, že až keď som ja mal dáme tomu 15 alebo koľko, alebo 12 alebo koľko, tak 4 sme vyhrali, to je proste jeble. Smoke and body, tak nie, ešte to body. Ah, fuck! Ja smoknem onu, džunglu. Mám tu smoke, nemôžem. Jeden sorry, jeden sign. What the fuck, tak smoke, dobre. Flešem z hora, flešem z hora. Vypušoval. Na blízko vlavo. Firebox jeden. Under Palace. City. MVP. Pár málo. Konektor. Konektor. Držte, držte, držte! 30. Má z konektoru. 30 má. Nice try, buddy. Keby aspoň toho jedného vajz nás tady jebneš, tak to máme jak nič. Jak nič! On mě zabil z konu, no. No píče. Jako! Jako. A lucky nice try. Kone, že nás zabil tam v tej rampe. Píče. Já ti hodím. Chceš vypo? Ne, nebudeš mať. Já ti hodím. Vlastně. Pička má. Dobre, under pasky, nie, okay, dobra. Let's take mid control, maybe? Yeah, under. Kevin na bombu. Pre istotu. To bol dobre wastenutý smoke. One short. Window outside. Jesus fucking Christ. A dobrý flick mu dal. V okne vľavo. Short FB. Dve výpachu nám ide. Počúvaj, kde je ten zelený ako som mnou? Green! To čo bolo? Chce sa nechal zabiť brokovnicu. To ako ja... Takhle vyskočiť z mouka úplne. No čo, dáme jedno... Nie, môžeme ešte kúpiť asi. One force? Dobrý. Na kráľ sú veľa, je... Neviem, hejko. Vyke, Nikovík, ale how by? 2K. Dobre, zoberiem... Pam do 2000 a poďme. Po mne niečo vystrieľať nejakým dozadným. Let's play together. Come here. Wait for grenades first. I have flash, if you like.
1, 2, 3, budem go. Lidský štít. One is close. Kryjte se close za... Speed one. Left side, I think. Schod je a side. Side. To na side má málo. Prama. Eba má si pičo. Plant. Což si dal? Já nevím. Plant! Počítajte hlavy. Check city. Prosím. Zozadu. A ve jedna. To je za flash, tu píči. Pozor, zozadu. Co držíš? Já nevím, co mám držet. Schovaj se. Tak on. Má, málo asi. Já mám jeden život. Dream schody, schovaj se. Je na schodech. Já pušnu. A málo, musel, hlavu. Chodí, čas raj. 73 jsem mu dal. Dostal hlavu. Já jsem mu hlavu. Mě víš, že to cíklo na 105 kolo jsem mu dal, kde to je? Klasický Pinocchio. Já jsem mu dal 73. Jak se volal? Jak byl generál? Green, can you drop? Yellow, can you drop? Ne, jo, to mu to cinklo, to nic že nemalo být jako hlava, asi bylo cestinu alebo něco. To úplně zabrýšlo, ještě ten taký, ta hvězdička se tam objevila, co to je. Že nebylo tam? Povedz si mi. To muselo být. Klipo. Dve výpa, jeden je v konektore a jeden v okně. Two ops. One window, one connector. Aspoň to takhle na zrod? Na schode, hej. Mohl jsem ti ho mohl smoknout. Piče, vyjebane, skurvene. Jeden CT, jeden schody. CT, vypo ještě. Jeden je under, bude kon. Já mám bombu, ale nemůžem plantovat. Pojď. Dekon. Jeden je Bčku. Konektor. Milo, ty pr... Já vím, ty jsi v prodeji. Uběješ chvilku, počkat, to je. Vím. Mě do prodeje. Kde jsi, pojď být, co běžím, Bčko. Dobře, jeden byl Labičko, jeden byl Labičko. Nemohl, teraz jsem zabil. Jeden byl CT Vipo, tam je v cenu. Dva já. Flash run to. Dobře, jeden byl Bčko, ale měl málo. Pozorím bench. Flash short. Dobre. Kto mám market? Díkaj short. Ako výpa. Ne! Short! Druhý? Las kitchen. Výpo, kitchen bol. Teda CT bol. Aha. Short. Unlucky, nice try. Noob, čeď, ja že v markete primál 67 mesiacov, Rysa, ďakujem ti. Pardon. Čo je to zaujímavé, že obidva išli short, keď boli CT. Half by and ready. Škoda, že si predal toho Vice na to máčku. A čo som mal spraviť? Zabíjde ho v tom konektoru, ty tupče. Čak, ešte na CT výbobol. Smokujem CT a vybehneme, dobre? Ty si to predal svýzlo. Alebo smokujem. Wait. Smok si ty. Alebo smok. Smok house. 135. Ok, go. Minul schody. Na smok. Ešte. Počúvaj ma! To hečko, já bych někomu taku zlut najebal. Co je, 85, to jsem mu nedali nic. To jako ty to nic nemal, Vajza, jsem ho neviděl. To hečko má potopilo, kamaráde, úplně. Bez jedna metry, jak to dáš, tak máš u mě remis. Burger. Bez hranolí. Nemáš 500 euro. Ne, možná ne. Ne, to se ne. Kecal jsem. Byl to prank. Kamuška tak běhá, když se kouká do země, je to nechápem. Jak mu vychází vůbec.
keď switchuješ hento, tak je to počuť. Ja viem, ja som sa preklikol do piče, som myslel na ten burger kokot. Ťažký pravý prst proste. Ťažký prostredník, vieš? Misklik? Ja. Jagrov palec. Teda. Vieš, čo jebali, boli všetci traja náčku. To vám nie jebilo, že boli traja náčku? Také nikto nebol nám ide. Vieš, nám to trošku trvá väčšinou, si niečo rašujeme. A cinkačky s tekom. Ťažká hra, ťažká nápom. Kde mám drpa skúsiť? Oni hrajú dve vipa, pozor na to. Prosím, vidno. Môže ti skočiť do toho Andru, pozor. Hello? Smoke Andru. One shot. One shot, one under. One shot, one under. Under. One shot. Nice. Play slow. Nice, one ten HP, guys. Good connector. One HP player. Go away. Fast day. Jungle. V okne. Nice. Okay. Kič na most. City still? Nice. Koľko ja som zrešil na remis do piče. Skoro som ťa nechal uhoreť, čo? No ako zobralo mi to iné. Jo. Thank you, man. A svízak jak hneď, že neplatí, no ma je krysák. Krysáčik, nie? Úplne jak video. Zlakol, ty koto. Že mi mu ubudlo z miliardy, vieš? Euro. Radšej ticho. Čo? Normálne každým mrknutím normálne si vydelá 500 euro. Tady bude komu niečo říkat. Short. MVP short. Prosím. To nejšiel cez mo... Je? Prosím, ze smoku vybehnul mi za jedno. Čo kičnu? Takže v okne. Nejaké stavky? Nejaká motivace? Poďte do piče. Čekaj, nevidel si number to tak. Počúvaj, ešte halu, že ja som zamontoval okno a ho vybehol. Chápeš, to má aj oneskorenie. Čo je kokot? Neviem, že remiza je pohodi tiež, nie? Remiza taký dobrý. Svaro Zič, ja poviem nový sub, ďakujem. Domčaňovi 11, ahoj, ktorý mal díke z restu v scénar, že robí 18, ktorý sub, ďakujem. Can give you famous, if you want. Sme kúpili, dám ti famous. Nie. Galeo do piče. Pačko, zahrajte potichu. Aj sa neukazujte na rampe. To vždy sťahujú potom. Konektor 50, to mal tam. Vyššie svízo. Minus 66 išiel na... doľava, do sajtu. Mohli by byť barák, mám na baráku, hlavne, pozor. Sorry. Vidím mi. Mám jungle. Zapalím jungle. Half HP, konektor. CT, aj musíš kúkať. Kúkam, CT. Kúkam. Schovaj sa mimo CT. Som pod barákom, schovaj sa. Uf. Pozor na záda, aj. Jeden CT, jeden spory. Half HP last. CT je čas. Nice. Som ho tu utratil, kamoško. Jak vadnú rastlinu, som mu proste udusil. Zaprím, poďme. Že by rank up? Mohlo by byť konečne? Že by som bol spátky na môj ranku? Unlucky. Dáme ešte jednu rychu, či už nie? Povedz si, ale okamžite. Jasné, ja som za... Poslednú, dnešnú? Asi jo. Tak poďme poslednú. Ani jo.